Ladislav Medňanský, autor tohto obrazu a uznávaný maliar z prelomu 19. a 20. storočia, pochádzal zo šľachtickej rodiny, kde bola jazda na koni jedna z nevyhnutných zručností i bežných kratochvíľ. Ušľachtilosť zobrazeného koňa a uvoľnenosť skúseného jazdca, odetého v dokonalom jazdeckom odeve, napovedá, že by mohlo ísť o niekoho sociálne spriazneného rodine Medňanských. Jazdecké portréty sú bežné pri zobrazení historických osobností, dávnych kráľov, šľachticov a vojvodcov. Zobrazenie jazdca na pokojne stojacom hnedákovi nemalo slúžiť ako reprezentatívny jazdecký portrét, jednak pre jednoduchosť výjavu, ale tiež slovo štúdia v názve obrazu znamená, že šlo len o predobraz k inému dielu. Náš jazdec nie je ani bližšie identifikovaný, nepoznáme ho z literatúry, ako napríklad slávneho Dona Quixota de la Mancha. Dielo prináša vzácnu vyváženosť figurálnej zložky a rovinatej krajiny v pozadí. Na maľbe vidíme aj určité poškodenie. Bez bližších informácií sa môžeme domnievať, že ho spôsobil starší rám alebo niektorý z bývalých majiteľov, ktorý z neho uprednostňoval menší výrez. Medňanský toto svoje dielo na obrazovej ploche nesignoval.